Frankfurt. Arabské Emiráty tam stoja. Frankfurt nad Mohanom. Terminály. Hilton. Hotel Hilton. Paris má svoj hotel. Takéto počasie je vo Frankfurte. Ja to mám ešte koľko? 226 km na vykládku. To je vlaková stanica. Aj s hotelom. Hotely. Policajti hore na moste. Tuto v tej presklenej hale sú kontinenty. Palmy sú tam, Antarktída, kde všade lietajú. Afrika, ja neviem, už ide. Tuto. Tam sú palmy, zasnežené a ja neviem, čo všetko tam je. Škoda tuto na tomto moste ďalej. Ten most ďalší. Tady chodia lietadla. Keď by sa nám podarilo uvidieť nejaké, už jeden zlieta hore, to asi nevidíte. Tady chodia lietadla. Toto je letišná dráha. Tento most je letišná dráha. Škoda. Sa mi kedysi podarilo odfotiť. Nejde tu nič. Nepristáva nič z tej strany. Tuto by malo byť torzo lietadla. Neviem, kde to je. Hasiči tu cvičievajú na torze. Torzo lietadla by tam malo byť. Samozrejme diaľnica A3. Idem od 8 od rána, od pol 8 od rána. Super. Pár brzdičov ukrajinských som obehol. Chodia jak brzdiči. Je to torzo to, a už to si odpratali, tuto bolo to torzo, tam bolo to torzo lietadla. Tak to dali už asi preč, už asi necvičia. Máme pokračujeme Kolín, smer Kolín.